Ponúkame vám exkluzívne na predaj priestranný rodinný dom v obci Voznica. Nachádza sa v tichej ulici na rovinatom pozemku o výmere 2100 m2, ktorého súčasťou je aj garáž, letná kuchyňa a sklad. Dom pozostáva z 3 obytných podlaží, ktoré majú dokopy 188 m2 užitkovej plochy. Prvé podlažie má vstupnú chodbu, šatník, samostatné WC, kúpeľňu, izbu a kuchyňu, z ktorej je možné prejsť do záhrady. Na druhom poschodí sú 4 izby, z ktorých tá najväčšia má balkón otočený do záhrady. Tretie podlažie disponuje 2 izbami s balkónmi. Vzhľadom na veľkosť domu potešia mesačné náklady vo výške 170 eur. Budúci majitelia ocenia príjemnú lokalitu, ľahko udržiavateľný pozemok, pár 100 metrov vzdialené potraviny, autobusovú zastávku a blízkosť miest Čarnovica a Nová Baňa. Ak preto hľadáte nehnuteľnosť s dostatkom miestností pre viacčlennú rodinu, táto ponuka je priamo pre vás.